Dobrý večer, dámy, páni. Tak ja budem stručný. My sme vyradili svojho súpera, sme veľmi radi, že sme sa dostali do ďalšieho kola Slovenského pohára. Chlapci podali dobrý výkon, bojovný výkon. Ja si myslím, že zápas sa musel páčiť. Bol vo vysokom tempe. A my sme sa poučili z toho zápasu prvého, čo sme to hrali na jeseň. Aj keď na penalty, ale myslím si, že sme si postup zaslúžili úplne jednoznačne, pretože jednoducho dneska som to tak cítil, ale chlapci to cítili, ešte raz hovorím, pracovali fantasticky a zaslúžene postupili. Pán tréner. Ja si myslím, že sme videli naozaj dobrý zápas vo vysokom tempe. Bohužiaľ nám nebolo umožnené nielen tým, že súper bol aktívny, ale aj inými stupňami nebolo umožnené ísť do tempa výraznejšieho, nebolo umožnené nám pracovať v takej intenzite, ako chalani vedia pracovať a tým sme trošku stratili čas zápasu, v ktorej sme mohli ten zápas rozhodnúť. Napriek tomu, že ten zápas bol kvalitný, vypracovali sme si, a neboli sme extrémne dominantní, vypracovali sme si veľké množstvo naozaj tutových šancí na to, aby sme ho rozhodli v riadnom hracom čase. Či už to bol Lupčo, či už to bol Kubo Power, alebo to bol Čmelík v závere zápasu. A v takomto zápase, keď rozhodujú detaily, to jednoducho treba byť efektívnejší. Potom prišli na rad pokutové kopy, ktoré šťastnejší súper ustal a uhral to na postup. Rozhodne si nemyslím, že vyhrali zaslúžene, pretože možno vyhrali, to je jasné, ako po určitom výkone, ale my sa musíme učiť pracovať aj s nekalými praktikami, s ostrými faulami a s takými situáciami, ktoré sú pre nás veľkou výzvou, aby sme takéto zápasy proste zvládali a aby sme ostali koncentrovaní na hru. A tu máme stále priestor na zlepšovanie sa. Takže ďakujem. Priestor na vaše otázky. Jano Vlasko. A nie kvôli kartám, ale tam sme mali z môjho pohľadu v stredovej formácii trošku problém v určitom úseku hry a tam nás hostia zatlačili a nedokázali sme sa z toho dostať, alebo respektíve dokázali prerušovať tie akcie a nedokázali sme stadiaľ vyliesť cez rýchle krídla, a takže mali sme ich vypojených z hry, tak my sme tam potrebovali trošku urobiť zmenu. Tá zmena najprv neprinesla efekt, tak preto sme ešte išli do ďalšej zmeny v tej stredovej formácii, až príchod Miša Kleca. Ej, sa to trošku ustalilo a hrali sme to naozaj v tých pozíciách, ktorých potrebujeme a ten príchod nám priniesol viac a naozaj tá jeho finálna prihrávka na Čmelíka mohla ten zápas rozhodnúť. Takže preto išiel dole Kubo aj kvôli výkonu, aj kvôli tomu, že sme potrebovali stredovej formácii trošku reagovať. Vili striedal naozaj slabšie momenty, ktoré mu znegovali vlastne tie dobré momenty. On tam mal naozaj niektoré veci zaujímavé, ale striedal ich a znegoval ich tými ľahkými stratami a to potom na tú našu plynulosť hry dosť vplýva. Teoreticky sa dalo do toho vstúpiť skôr, ale vedeli sme, že Lukáš Čmelík bol proste po chorobe a sme vôbec radi, že bol k dispozícii a tým pádom som sa rozhodol striedať trošku neskôr. Som to nepostrehol, takže ja sa k tomu nemôžem vyjadriť. Ja si myslím, že to bol krásny súboj, vedený v duchu fair play a emócie tam boli, takže ja sa k tomu nemôžem vyjadriť. Musia ťa povedať, čo tam videl. Ak toto je fair play, tak potom je to super. No. Tak potom môžeme posúvať slovenský futbal ďalej takýmto spôsobom. Ja nechcem znegovať výkon hostí, v žiadnom prípade nie. Absolútne to nie je môj štýl, ani to nie je môj spôsob. Ale proste keď zatlačíte vy, a je to faul, a keď do vás strčí súper a nie je to faul, tak je to pre nás zložité. Keď
je situácia pri pokutových kopoch a proste reprezentant sa správa takým spôsobom, ak sa správa, ako to je pre nás veľmi, veľmi zložité, aby sme toto nejakým spôsobom tolerovali a zatvárali si oči, preto o tom hovorím o tom verejne. Z toho som sa aj rozhodol, že nejakým spôsobom na to poukážem. Boli tam proste z môjho pohľadu skryté veci, keď to tréner vidí inakšie, vidí svoje mužstvo, to je logické, ale ja to vidím tak, že tam boli veci, ktoré proste boli, nás vyrušili a na nich musíme robiť. Nás vyrušili dosť výrazne a na nich musíme pracovať, aby sme udržali koncentráciu 90 minút. Ja si to nejak extrémne nemyslím, lebo keď sme tú loptu dali od nohy, tak to platilo aj na tohto supera, ktorý bol agresívny, dôrazný a išiel do kontaktu. Takže nemohli sme mať také očakávania, že dneska ich tu rozbijeme proste o 3, o 4 góly, však to je kvalitné mužstvo, ako má výborných, výborných hráčov. Jednoducho to je mančaft, ktorý má parametre. Takže my sme vedeli, že to nebude jednoduchý zápas a vedeli sme, že ho môžu rozhodnúť naozaj mikrodetaily, ktoré sa v tých záverečných vlastne situáciách otočili na stranu súpera, takže bol skúsenejší v penaltách, dokázal nám streliť gól a my sme museli doťahovať, takže tie mikrodetaily tiež rozhodli. Pane Rabek, sústredovali ste sa na niektorých konkrétnych hráčov pri rozohrávke, že my teraz myslím, že vtedy ich je hodné napadať, alebo to bolo vyložené, že vedeli ste, že tam je možno slabý článok, alebo to bolo vyložené o náhode, že teraz ideme do toho presingu. Bolo to pomerne také vysoké, odvážne, ale zároveň úspešné. Tak my sme presne vedeli, čo máme hrať na Žilinu, čo na nich platí. Pretože Čaka, ktorý nám púšťali, ne pietku, ne. Čo si myslím, že sa nehodí, je to také teraz moderné, ja viem, ale jednoducho úžasný motivačný faktor pre nás. Ďakujeme Žilinčanom, že nám to pustili. Úžasne. Vy ste to asi neboli, ale hrali nám v prirostvičke, ne pietku, ne. Na jednu polovicu ihriska a na druhú hrali iné. My vieme, čo to asi je, no. Je. Takže fakt, chlapci došli do kabíny a boli úžasne naštartovaní. Sa nám to páčilo. Sú ešte nejaké otázky? Ak nie, tak vám poďakujem. Ale hráči, čo hovorili? Je to dnes z mojej hlavy, pozor.